človek sa narodil, prežil dneska až závidenia hodný vek a ten je preč. Aká strašná je to rýchlosť. Človek nestačí si uvedomiť, že čo je stovka, jaké nič. Aká nula proti večnosti. Mal som 6 rokov, keď Štefánikové lietadlo zhorelo neďaleko Bratislavy. A to ostalo vo mne. To je osobná záležitosť. Vidieť som to chcel. Ešte som nefotografoval. Štefánik bol geroj. Štefánik bol Slovák, Štefánik bol generál a nie, že náš, bol francúzsky generál. So mnou vlastne s tou fotografiou to začalo tak, keď som maturoval v 32. roku na obchodnej akadémii, škola mala svoju temnú komoru, tak sme nazreli do tej profesionálnej fotografie. A mne vtedy napadlo a vykričím, joj, pán profesor, však fotografia to je otvorené okno do sveta. A tak som sa stále na fotografiu a na moju činnosť pozeral, že skutočne pozerám sa cez otvorené okno okolo seba, čo a ako robím, a jak svet ide a ako sa dejiny vyvíjajú. Roku 36 mal som od pána Karola Alexandra, ktorý zastupoval filiálku Československej tlačovej kancelárie v Bratislave. Mal som papier, na ktorom bolo napísané, že poverujem pána Viliama Malíka fotoreportážou v rozmere Bratislavy a okolia. No ja som mal všade voľný prístup. Prvá štátna udalosť, pán prezident doktor Beneš prišiel v roku 38 prvý raz na Slovensko do Bratislavy. Thank you.
človek, fotograf s roleflexom v ruke a mohol som ísť až na 2-3 kroky pred neho urobiť fotografiu. Vtedy to človek nepochopil, pred jakými momentami stojí. Prvý raz aparát do ruky, strojil som sa ako odborník. Okienko, kde stálo všetko hore nohami, ale bolo vidieť jednu záhadnú skrinečku, do toho vsunúť, otvoriť otvárak, stlačiť gombík, zavrieť, ísť do tmy a doniesť platňu, na ktorej bol negatív. A z toho sa dali robiť pozitívne. Z prvého platu slušného som si kúpil aparát, ktorý sa podobal tomu, čo mám dneska ešte. A bol to Zeissov aparát s objektívom Scopar a svetelnosť 4,5. Na tlačenie sa otvorí, hľadáčik je tento zázrak. Prečo profesionáli fotografi nemali radi amatérov? Lebo sa všade pchali. Fotografovali svadby, fotografovali telocvičné vystúpenia, kde čo. A kto chcel normálnu fotografiu, musel sa vyobliekať a ísť do ateliéru, kde bolo nejaké pozadie a dať sa vyfotografovať. Fotografi, tých bolo treba nejako organizovať a podchytiť. Kurzy sa robili. No a to robila IMKA, fotoskupina. Dostali sme sa do spolku s pánom Dohnáním, ktorý viedol tie fotokurzy. On, Dohnáni a ja sme boli z bratislavskej IMKE takí pilieri. Jedna šichta v robote, druhá šichta v IMKE. Keď horelo po našom, pre ČTK, keď bolo, najprv len filmy brali, potom neskôr už aj obrázky boli vítané, tak išlo to do Prahy a do celého sveta. Tak, teraz toto. Teraz musím toto zafiltrovať. Dobre, to bola skúška. Tak. No, pozrite aj, aký krásny. Tu je mračná sú,
Tu je plť. Stavba. Dohnaní ho systém ako vedúci fotokurzu, to, čo on sa dočítal, čo sa naučil, čo vedel, to všetko rozdal. Mali sme druhých dobrých, úspešných, ktorí vám neprezradili ani na jaký materiál a ani neprezradili, ako vyvolali, ako exponovali. No a my sme ten skok ako urýchlili. Tak toto rob, nie tak, a budeš mať takéto obrázky, ako ti ukazujeme. Liska ma verboval za spolupracovníka. A to bolo v Bratislave na Mýtnej ulici, keď fotografoval Bratislavu. To mal tú kameru, mal tú čiernu halenu, strčil mi hlavu pod to a hovorí, že chlapče, pod ko mne za učňa. Ja som vedel, že on je o 10 rokov starší a je pán profesor. A som povedal, nemôžem. Som bol verbovaný do IMKY a ja budem vašim učňom, ale na diaľku. Keď sa pozrie niekto do archívu Plecku, no tak je skutočne taký zberateľ a je aj hodne naaranžované, tak dirigované, nacvičené. A ja som bol viac za fotografiu náhodnú. No, kroje. A kde to je? Ide jedna krojovaná žena s lazou do kostola. Jedna cesta do kostola je po topánkach. Tak tá drží lakírky tu v ľavej ruke a pekne bosy kráča 10 alebo 8 kilometrov, 14 určite nespravila tá tetka a takú fotografiu vraj Plicka nemá. Vidíte, žobrákov, chudobu, mojich kamošov som fotografoval. Čistiť štopánok, môj obrázok. Je fajront, nemá zákazníka. Sedí, má cigaretu, fajčí, čaká, že príde zákazník. To dráma. A podarilo sa.
Potom som po Bratislave ako rodák bratislavský chodil veže fotografovať, Michalskú, tu mám šikmu, tu za chvíľu vám ukážem, potom Klariskú vežu, potom Milosrdných bratov a čo všetko, čo bolo treba, tak som pekne naklonil, do uhlopriečky staval. No a tým som dostal aj dlažbu, a aj špicu. Blížilo sa 20. výročie vzniku Československej republiky. K tomuto výročiu bol naplánovaný krásny monument nášho Štefánika. To som pozabudol v časti, že som aj natočil na osmičku časť filmu dokumentačného, z ktorého je vidieť postup práce betonáže základu. No a potom už mal La socha Štefánika krátke obdobie existencie. Či to bola pravda, že išiel do šrotu predaný za pár tisíc korún a niekto sa obohatil, tak to už som potom nemal možnosť sledovať, lebo vojna bola. Je 14. jún, 10 hodín do poludňa, je nálet na Bratislavu. Není živého človeka na uliciach a ja s aparátom na streche vidím, čo sa deje. Obrovský hluk, obrovský dým, plameň a polka horí. No tak bál som sa, nebál. Ja som chcel mať senzáciu, obrázky, doklad. Za existenciu slovenského štátu som sa neexponoval, lebo od roku 40, vlastne bolo to rok koniec 39, som sa dostal do ilegality a bol som 40 a 45, 6 rokov mám potvrdenie o
činnosti v ilegalite. Z vojny nemám. Až na to bombardovanie Bratislavy, tak to som mal zvlášť uložené inde. Čo som mal za STK, to išlo do archívu. Či je zachované, alebo nie, som nepátral, ale čo predsa mi ostalo medzi prstami lepiť a boli moje, tak tie som mal pri prechode fronty u priateľa na Šulekovej ulici. Okupanti, ktorí oslobodzovali, tak ti zabúchali na stenu a kde bol dutý zvuk, tak vybrali. No, potraviny, alkohol sa minul a našli hrubú obálok a v tom volačo. To sa rozmetalo po dvore a na jar, keď sa uvoľnila situácia, no tak to ešte v blate boli po dvore rozhádzane. Tak o to som o celú časť vojnového archívu, tak tie momenty sú stratené. Repatrianti. Tiež historický obraz. Dneska, keď niekomu poviete, že bolo tisíce ľudí, 10 000 odvlečených, tak čo to bolo? Jak? No tak toto vyzeralo. Medveď. Ešte jeden medveď. Kvetiny. Tuto to nebude. Teraz robím novú kolekciu a takéto obrázky budú výhľad z vlaku volakedy a výhľad z vlaku dnes. Taký posledný zážitok, ktorý mi asi najčerstvejší ostane v pamäti. Prezradili mi, že majú za povinnosť urobiť dokumentáciu tohoto starca, ktorý beží s kamerou a ešte aj dneska a nechce sa rozlúčiť so svojim fotografickým remeslom, aby každý mohol povedať, no to mal 95 rokov a ešte si trúfal aj tieto obrázky urobiť. Sú to úžasné momenty a čím rýchlejšie plynú ďalšie či hodiny, minúty alebo sekundy môjho pobytu na tejto planete, tak sa mi toto vynoruje ako také gumené lobdičky alebo lepšie povedané mydlové bublinky, ktoré so všetkými farbami, všetkými krásami lietajú okolo mňa, vyfúkané zo slámky a
tu jedna praskne, tu druhá praskne, tretia, ďalší fúk a ďalšie desiatky, stovky týchto malých bubliniek. A tak ten život mne plynul.